To je výpka, tam nemusí. Robil v Kupacho. A za 2 minúty volať, aby boli už aj oblečení, aj rozliče, či to bude pekne. Nerozumiem tomu, nerozumiem. Rozprával ako ťažký. Old Brothers, Liptovský Mikuláš, narodený ako na svadbu, klasika, starí páni. Zabávame sa, tancujeme. Čo robíš ty? Nesed doma? Nauč sa tancovať? Máme tu takúto spoločnosť momentálne, vám ich predstavím. Brujsík. No. Róčino, náhodený, pripravený na chorišu. Jak je to? Kamilka. Pripravená na chorišu, jak je to? Jak je začiatok vlávu? Usmievavá. A, samozrejme. Nesmie to chýbať jej. Flečná, ďalšia, pekná. Je sa rozličný, že ona je balá. A ja sa kedy rozcvičím na pabermoške? No sa rozcvičí teraz. Mali by tu byť ináč mimochodom najlepší bojovníci Slovenska. Taký kickbox, karate, taekwondo, aikido. Akože moc do toho nevidím, ale tanec tu nemôže chýbať. Samozrejme, Old Brothers sprchy. Sa budeme sprchovať s faninkami. Pekne si kúpil rolko, pekné. To je to? Každý To je tá hruda? Ale mňa to sere, však to chcem. Koľko hodín máme? Joj, ďakujem ti. Zmenil som svoj pitný režim z rajec karbonátu. Ďakujem ti. To je všetko? Trošku. Že Old Brothers po víkende akcie v Liptovskom Mikuláši pridrbanom s prostom. Nemajú tak priebané diskotéky, že to ste ešte nezažili. Taká rozlučka do sobotu, jak som mal ja, no koniec. Ale mesto bolo v pohode. Tam sa bavili, boli na diskotéke, boli tam my a ešte DJ a 2 ochrankári. Ale boli sme tam králi. Všetci na parkete, proste parket prázdne, my sme tam boli. Tomáš je krásny, dal kreslo, vieš, a ona... A bola práve diskotéka, som si posunul kreslo, došlo vyjadrovať. Čo hovoríš na kickbox, Tomáš? Kickbox, že chlapci boli trošku krvaví, ale dobre to hráli. Ja by som sa chcel opýtať, čo ste tak asi robili vy? Vy, čo neviete tancovať, čo ste robili vy cez víkend? No ja viem, ja som... Vierom bordeli ste zase sedeli. Však boli sme u Imra na pive. My sme sa najedli na recepcii a králi. Fakt tam čúvam. A vy ste zás kibicovali a kritizovali. Old school piknik na benzínke. Nech sa páči. Miro, ty musíš piť. Stačilo sa pozrieť na teba, prišlo im za ľúto. Ale jedné, všetko. Tak. Že prišlo im ťa ľúto.
Ale keby si dal headspin, tak to máš sa dara. Aby sa ti dobre podarila tá svadba. Jasné, všetko bude. Ráno sme boli v Litovskom Mikuláši a už sme Moravce. Jak Iver, niečo povedal, že zastavili ho policajti, Ivera. Cestovatelia. Cestovatelia manželských párov. Musím si užiť takáto slobodný. Ako sa nám tancovalo? Kamilka. Dobre. S chalami.